Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás u môjho nového videjka. Dneska som tu s Maťkom a Kupkom. Hello! Ahoj! No takže, dneska natáčame videjku s touto rozkošnou laruškou. Hej, pozri sa do kamery. No, tak asi ťažko sa pozrieť do kamery. No, to si nepôjde do YouTube. Pôjde. Takže, pekne tu máme larušku a poďme. Na laser není, to by som vyhnal, ale nič. Že na laser. No, daj mi to, ja ju viem vyhnať. To natočíš ako je? No, natáčam. Poď, No, poď, na myšičku, myšička. Poď uloviť myšičku, ktorá chodí. Poď. No tak asi nejde. Nemáš náladu, čo? Náladu. Nemám víno? Nemáš náladu. No tak to nesem, aby išlo na YouTube. Ale ide to. No, Laruška je roztomilá mačička. Chudierka je tyrana a má operované brúško. Želaví. Áno. Takže preto ju nechcem ani chytať za brucho. Ne, ona má tú myšičku za tým. Ja som jej tam dal, že tie schopné ešte. Lebo ona tam chodila, takže. Lári, poď von. Poď. Nekúfaj. Nie si schopná spraviť jednu vec. Počkaj. Musíš ju zabaviť. Zatiaľ ju zabav. Kde máš tú myšku? Hej, nevieš? Počkaj. Lara, tam si dala tú myš. Môžeš mi to vysvetliť. Ja som si ju nezobrala. Tak nevadí. Takže toto je taký malý dokument asi, ale že proste chceli sme natočiť video a nevedeli sme čo. Tak sme natočili s Larou takouto a chceli sme vám ju ukázať viac. A tak to vyzerá. Má rozkošnú tváričku, žlté očká, rúžový nožtek je šedo-biela a to vám môžem o tom povedať všetko. Takže my sa s vami lúčime. A kamo? A čau.